1,5 milióna ľudí v pozitívnych emóciách na ulici. To je dar z nebies. To tí politici sa pôjdu potrhať, aby to využili vo svoj prospech. Takže vlastne v istom momente prišlo k tomu prisvojeniu si tej akcie. A tu je vidno tú zdrcujúcu pretvárku tej dnešnej spoločnosti, lebo prišli tam teda zrazu z celej Európy tí politici a postavili sa na čelo toho davu a viedli ho. Toto nám bolo predané v médiách. A samozrejme, keď vy sa postavíte na čelo toho davu, tak vy ste ten, kto formuluje, čo ten dav vlastne chce. Niekto to musí reprezentovať. No kto to reprezentuje? No ten, ktorý je v čele toho davu. Hej? Tak za tým idete, spýtate sa. A tam prichádza tretia sada toho, že my sme tu dav, to už nehovorí ten politik vlastne za seba, to už hovorí za tých 1,5 milióna, ktorých má za sebou. No tak takto nám to bolo predané v médiách. Realita bola taká, že politici sa postavili do vedľajšej ulice, kde nebol žiaden dav, prišli tam na limuzínach, postavili sa tam, bol tam bezpečnostný personál, dohromady pár ľudí za nimi, urobili sa tie fotografie, tak si všimnite, že všetky sú v tej rovine očí. No. Lebo hneď ako sa ukázali tie fotografie trochu vyššie, tak sa ukázalo, že za nimi dohromady nikto nie je. Prázdny priestor bol za nimi. Potom, keď toto nafotili a urobili tam tie svoje akoby mediálne grimasy, ktoré akože tam teraz kývali a teraz sa nejako tvárili, ktoré im de facto dali ten mandát, že môžu hovoriť za ten dav, tak hneď ako si to prevzali, nastúpili zase do tých limuzín a odišli. Ani len toľko chochmesu nemali, aby išli teda na ten dav. Už takto je to zlé. A teraz je jedno, že bezpečnostné opatrenia. Keď tam nemôžu byť kvôli bezpečnostným opatreniam, tak nech sa na to nehrajú.